a pokračujeme. Takže po prvej strane, tak ako vidíš dnešnú kuchárnu desinu, ako vidíš? Som povedal, vidím, že to bude piči. Hej? A zdravíčko. Je to tvoj prvý zážitok, aký to, akože budem si to prvýkrát, ako hodnotíš premiéru? Premiéra je docela dobrá, ešte nešušlem zatiaľ. A tak môžeš to hodiť vedľa. Sa páči. Tak Koťo má úplne určite nejaké naučené veci. Na triezvo dneska, na kukárovej desine. A však piješ 5. pivo, čo si na triezvo. Nie, 8. Dneska je 8. No, ale ešte som sa nedostal do krízy dneska. To je super. To príde, uvidíme. Je to ľavou zadom dneska. Super. Ľudské ako? Ja výborne. Výborne. Bez piv. Hej? No, šetri sa krstiny, že? Áno. Tak my vieme, už sme informovaní. Tomáš, ako? Ja som bol v kríze pred pol rokom, ale už to mám za sebou. Takže... Jak to bol Ziky? Hej ty. Ziky? Prosím ťa, ten mobil daj do piči a rozprávaj. Nie, máš hovoriť, čo si zažil. Kedy? Dnes. Ziky, jak sa cítiš? Povedz mi behom. Dobre. A vyliš piču. Všetko kurví a naraz. Ešte sa niečo možno... Ale dnes sa ti to polavilo. Áno, dneska Takže je to fajn. Prišiel som o dom, o ženu, o vodičák. Však to je ideálne, ty vole. Si slobodný! Ty si, jak keby si sa narodil. S malým kokotom. Lebo je telo sa tak necítia. Pozbudím. Prestaň. Bitka. Sadaj. Ivan, a čo ty? No, konečne som s vami, chalani, že po dlhej dobe sme sa stretli zasa. Výborná vec. To je filozof. To je taká diplomatická odpoveď, ako. No čo? Nechodím často na pivko, keď chodím, tak chodím, ale... Keď nechodím, tak nechodím. Už od tých 10 to už riedím s tou kofolou, ako nemôžete sa na mňa hnevať, ale stále tam mám... Pivo. Tých 70% toho pivka, keď takto doredím do kofolov, aby mi to chutilo, lebo už mi to nechutí, priznám sa. A dorazíme do cieľa. Čakám aj teba. To si píš, teším sa to. Aj teba. Za fotku, že? And ladies and gentlemen, now the man who saw the world. Peter, go! Peter Gold. Ja som si nenarodil s malým kokotom. Každopádne, a to poznáš, a tento pocit, že sme tuto a na kúkanke a proste celý život môže vlastne odznova. A to sa mi proste strašne sa mi to ľúbi. Ale akože, nie. Ako chcem poďakovať ľuďom, ktorí sa zúčastnili, proste bez veľkých pičovín a obkecávačiek. Proste bolo to super, vynikajúca kúkanka. Ešte bude. Ale je to super. To je pravda, že to bolo, veď to ešte stále... Je to stále super, kurva, je to super stále. Nebudem jak malé deti. Áno. No. Continue. Yeah! Je to Vyjebali, dobre to. Dobre, Maco pokračuje, dobre? Je to výborná akcia, ja som spokojný. Daj si kameru a polož to. Som strašne spokojný. Po minulom roku som tu bol taký krčovitý, ubolený a teraz to úplne naprosto užívam a samé vystrelky na juhu, kozy, kundy, to je ono. Proste, Maco je predávno. Ja samozrejme sa odpichnem od tých záverečných slov o Petrových. Je to tak, ako len nielen, že sa odpichnúť, ale aj sa zapichnúť. Aj zapichnúť. No, pripravený, Maco. Mimo kamery. Mimo kamery. No dobre, ako. Každopádne ste všetci z vás povedali, že... Nikto, čo robíš? Ešte si neskočil. Ja, sorry. Justin. Jaký? Justin. Hej, Justin Timberlake. Biba. Baby love. Tak som rád. To máme ľudí. No, porozprávaj. Ešte chuj. Nie, ty si kurva, povedz.
Poď to do kamery. Otoč tvár. Teraz sa sústreď na to, že teraz. Som rád, poznám nových ľudí, kamarátov, Vajka. Bolo to dobré a o rok sa vidíme zase. Dúfam. A väčšie partii. Super. A teraz môžeš povedať niečo ty. Ja vám všetkým ďakujem, že som sa tu mohol stretnúť s takou veľkou zostavou. Na včerku to vyzeralo, že budeme 3, 4. Ale teraz sme zrazu koľky? 9, 10, 11? To sme niekoho možno stratili cestou. No, to sme stratili. Neviem koho. Každopádne... Maja. Áno, vlastne. Majo, no, tak to museli naborovať nejakých... Debilov. Ja sa nesmejem v telefóne, hej? Každopádne ďakujem mojej úplne skalnej zostave, Peťo, Maco. Super, že La bol... la la. Spomenul ťa si tam. A ďakujem externým ľuďom, ako sú títo moji chalani, už neviem, ak som volatil vôbec. Že počkaj, sejfil. Selfie duck face. Ďakujem Žichimu, ďakujem Mušu mladšiemu a ďakujem Kuťovi a ďakujem Ľudské, proste je to super, je to dobrá kúkanka, proste užívame si a pokračujeme a budeme pokračovať ďalej. Hlavne to ulož. Dobre, je to tvoje. Ahojte.